Takže No, no. čaute ľudia, tu je Pito. To je Lacarly, čaute, zdravím vás. No my sme Lapid, teda Lapid Channel, čo pozeráte teraz a ideme si zahrať jednu Rocket League. Ak neviete, čo je to raketová liga, tak to je, že sa tam hráte s autičkami, takýto futbal s touto loptou, čo vidíte tuto. A cieľa viete čo je, lebo viete čo je to futbal. Ak nie, tak musíte do bránky trafiť loptu, ale nie do vlastnej. No, a sú to na týmy, je tam oranžová a modrá, buď ste oranžový tým alebo modrý. No, a to je vlastne celý význam hry. Jednoduchá, ale veľmi zábavná. Takže náš kanál bude hlavne Let's Play kanál. Rip. No, Bude náš to kanál Let's Play kanál. Let's Play kanál. Niekedy tu možno budú aj nejaké niečo komentári, možno, nesľubujeme. Ale možno tu budú aj nejaké challenge, nejaké minifilmečky, skeče, tak od každého druhu dá sa spadne, že to proste bude. Ja by som chcel robiť s GoPročkou vlastne first person film. Ak poznáte taký hardkorovej Henry sa to volá. Ak to poznáte, tak niečo podobné chcem mu robiť nejaký akčný film, viete, s GoPročkou. Alebo aj tie challenge by som urobil. Sorry Laco, som búkol do teba teraz. No. Takže náš tým sa teda bude skladať z pár členov, hej. Zatiaľ sme 4 a možno bude viac, nevieme. Čím viac talentovaných ľudí, tým lepšie. Hej, môžete sa vlastne k nám aj prihlásiť, kebyže napíšete, pošlete nám nejaké video, čo ste urobili, nejaké komentované. Áno. Tak v pohode by sme vás prijali Náš medzi tým sa zatiaľ skladá zo mňa, takže Lacardy, potom ešte z Pitona, toto je taký, dá sa povedať, taký majiteľ kanálu troška, dá sa povedať. No, som to založil vlastne. Potom tu máme ešte Tometa a Matrxesa, hej. Každý už máme vybraté niečo, čo by sme chceli určite točiť. Napríklad ja Filip bude točiť také iné veci, také hlavne kvalitné, hej, by som povedal. Budem sa snažiť robiť skôr kvalitu než kvantitu, že budem raz za čas, ale možno aj každý deň, neviem, ale budem sa snažiť fakt, že keď už to vydám, nech som na to pyšný. Tak asi. Áno. Potom ja budem točiť asi viac kvantitu, dá sa. Chod do stredu, ok? No, do Ja budem stredu? točiť asi viac kvantitu, hlavne let's play, budem sa snažiť aj, možno aj dvakrát denne, možno, neviem. A určite asi také hry, také klasiky, hej, Skyrim, Gothic 3, Gothic 2, Gothic 1, no všetko proste, čo ma napadne, tak to natočím a natočím sériu. Nechcem byť tie série úplne dlhé, hej, akože to bude mať 66 dielov, jak Minecraft, ale zase nechcem urobiť ani takú sériu na 5 dielov, lebo to potom je také o ničom, proste, za 5 dielov toho moc človek nestíne. Ja by som chcel točiť Minecraftové let's play, samozrejme chceli by sme si založiť aj vlastný server. To keď budeme mať nejako 500 subs alebo tak nejak 300-400. Podľa toho, že koľko pozerávate Minecraft, že napríklad uvidíme zhliadnutia na Minecrafte sú že 100 zhliadnutí a tak samozrejme možno máte aj záujem o ten server, tak by sme to založili, kebyže nejako tak. No. Potom tu budeme mať Matrixesa, ten určite bude točiť hlavne z videa z Minecraftu, možno aj nejaké skečiky, vlogiky a takéto veci, ale vlogy sa moc nechceme dávať, je to také pozdruh videí. Ale potom tu budeme mať ešte Tometa, ten bude asi točiť hlavne online hry ako Dotu, CS a takéto. Je taký jednoduchší výber, ale... No ja budem tiež také mainstreamovky ako CS, Rocket League. U Laca uvidíte teda také skôr príbehové, no. Ja budem točiť hlavne skôr také príbehové, pixelové, no ale hlavne singleplayerky skôr by som to nazval, hej. Možno aj nejaký hardcore, Minecraft, cez hamače by som možno spravil. A keď bude záujem, môžeme urobiť... RIP, zabili ma. No, kebyže bude záujem, tak môžeme aj z iných hier urobiť servery. Podľa toho, že napríklad Unturned a tak by sme mohli natáčať. Ja budem také mainstreamovky skoro hrať teda. Dúfam, že sa vám naše videá budú páčiť, chceme ich spraviť také zábavnejšie, že nie také, že čaute lidi a polovicu
videa nič nehovoríš, vieš. Áno, chceme to už robiť kvalitnejšie, také prirodzené a také chill, hej. Zapnete si CS-ko, nemáte čo robiť, nevoláte s kamarátmi, tak si zapnete naše videá. No, asi tak. Možno budeme aj streamovať občas, že giveaway robiť na streame a tak. Ale možno aj na YouTube. Asi robíme Strawpool, teraz som vám niekde vybehol asi YouTube Strawpool, je to možné, alebo je v komentároch. A chceme si teraz v najbližšej dobe buď kúpiť DayZ alebo GTA, tak napíšte, že čo je podľa vás lepšie a čo by ste viac chceli. No, GTA 5 si musíš špecifikovať. No, GTA 5, pardon. Lebo samozrejme, môžeme si zahrať aj oldschoolovky, ako je GTA Samp. Vieš? Určite to bude aj séria Retro, čo je podľa mňa taká klasická séria, je na každom kanále, ale speciálne sériu Retro budem natáčať hlavne ja. Lebo milujem retro hry. GG. Potom kebyže niekedy náhodou počujete Laco, Filip, Maťo, Erik, tak aby som vám vysvetlili, my sme takí kamaráti v realite dosť. Takže ja som Laco, toto je Filip Piton, ja som Lacardy, Laco, potom je tu Piton, to je Filip, potom tu je Tomec, to je Erik a Matox, čo je Maťo. Takže kebyže tak vítame náhodou, tak aby ste vedeli plus minus, že kto tu je. Pánko, dobre. A to je asi všetko, také najjednoduchšie zhrnutie. Ešte niečo chceš tam dodať, Piton? Že náš cieľ by bol taký, že aspoň 10 000 odoberateľov, ale hlavne aby sme mali takú komunitu, čo tie videá pozerá, že nám radí, že v tej hre čo urobiť a tak. Áno. Nemáme moc chuť na cancer, dobre, to bol cancer. Nie takú tupú komunitu, ktorá nám bude iba pičovať pod komentármi a spolu. Poďte o ulicu ďalej ľudia. A ty dáte super. Postať. A asi tak. No asi tak to je zhrnutie vlastne našeho kanála. Budeme robiť asi unboxingy, keď niečo náhodou budeme mať nové, tak určite urobíme aj unboxingy. Hej no. A možno urobíme aj tie podcasty, že pôjdeme k sebe a dajme tomu hodinku sa budeme rozprávať aj o nejakej téme, viete? Podcasty by sme určite chceli robiť, to si myslím, že je úžasný nápad. Lebo je to také živé, chill, dobré, zábavné. Kebyže máte nejakú tému, tak nám môžete napísať, samozrejme. Budeme sa snažiť aj odpovedať vlastne na tie komentáre, že aj komunikovať nejako s tou komunitou, čo je na našom kanále. Tak zatiaľ komunitu nemáme, ale fakt by sme boli radi, kebyže nás dielate nejakému kamarátovi, čo keď sa nudí napríklad, takže nás pozrie občas niekedy. Boli by sme za to radi vlastne. Lebo my to robíme pre zábavu. Hlavne sa chceme naučiť nejaké tie základy programingu, editu a spol. Učíme sa ich všetci, ale je to možno dať niekedy nejaký tutoriál na na nejaké základy všelijakých programingových vecí, pár nejakých. Aj Python by tu určite mohol robiť nejaké takéto tutoriáliky. Hej, aj Redstone tutoriály a tak. No, na všetko tutoriály proste, aj na to, jak sa vyseriete how to basic, proste všetko, na všetko bude tutoriál. Chcel by som možno urobiť aj nejaké programátorské, aby ste si aj urobili nejakú simple hru, že cookie clicker, jak poznáte tú hru, tak jak si to vytvoriť a tak. Také úplne kence hry, ale že jak si to vytvoriť, aby ste si mohli vytvoriť aj vlastné a povedať svojej mame, že hej, ja mám vlastnú hru. No a posnažil by som sa vám to vysvetliť vlastne. Ono, poznáte GameMaker, tak... Lakery. No, dobre, no prepač. Ak poznáte teda GameMaker, tak v tom by som robil vlastne. To není nič zložité, takže by som vám to vysvetlil. To by bolo fakt len na jeden diel nejaký 30 minútový vysvetlenie celého programu, aj to pochybujem. Ono to vôbec není nejaké zložité. Len toto je, pozrite sa, jaký cancer, sme to prehrali úplne. A teraz 3 sekundy musíme počkať a potom to skončí. Ľudia, takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že si užijete ďalšie naše videá, čo vydáme a taktiež predávam slovo Lacovi. A ja sa s vami lúčim, teším sa na ďalšie videá, teším sa na spoluprácu s vami, s najpodstatnejšími ľuďmi
fanúšikmi a asi všetko. Tak čaute.